Ahojte, toto je pokračovanie videa 7 chýb pri zateplovaní domu. No a v tomto videu preberieme ďalších 7 chýb, ktoré sa vyskytujú pri zateplení, tak poďme rovno na to. Ako prvé by som chcel rozobrať kotvenie izolačného materiálu, izolačných dosiek. V praxi som sa často stretol s tým, že kotvy neboli zafrézované, ale hlavička bola iba zarovno izolačných dosiek, pretreté lepidlom. No a to samozrejme nie je správne. Okrem toho, že vzniká tepelný most, tak keď zaprší a fasáda je mokrá, alebo aj keď mrzne, tak pekne sa ukážu na fasáde tieto tanieriky, tieto krúžka. Dosť často to vidno na panelových domoch, tam firmám sa to nechce zafrezovávať, tak to iba zatrú lepidlom. Takže na toto si dajte pozor, tanieriky treba zafrezovať a tieto diery treba prekryť polystyrenovými zátkami. Kotiev existuje viacero druhov. Úplne najlepšie sú také, čo sa celé zavrtajú do fasádneho systému, do izolačných dosiek. Vtedy nie sú žiadne tepelné mosty, netreba nič frézovať, je to veľmi dobré riešenie, ale zase cena je niekoľkonásobne vyššia. Pre porovnanie, ja na svojej fasáde som minul 1000 kotiev, no a tieto samozavrtavacie stojí 90 centov jedna, takže to máte 900 eur na fasáde a pritom tie obyčajné plastové s oceľovým trňom stoja pre porovnanie 30 centov kus, takže je to 3-krát drahšie. No chyba číslo 2, s ktorou sa stretávam pomerne často, je, že nie sú nainštalované okapové lišty na horných hranách, ale namiesto nich sú použité klasické rohovníky. Okapové lišty je potrebné nainštalovať na hornú hranu špaliet a takisto aj nad cokel. No a dávajú sa preto, aby voda odkvapkávala preč, keď tečie po fasáde, keď napríklad prší a do toho fúka, a aby nemala tendenciu vzlínať napríklad pri špaletách smerom k oknu, ale aby pekne odkvapkala preč. Je tam riziko, že keď nie sú použité, tak voda sa môže dostať až ku rámu okna, prípadne medzi cokel a zatepľovací systém. No a hlavne kritické to je, keď sa jedná o drevodomy, drevostavby. Takže určite je potrebné použiť okapové lišty. Okapové lišty preto nedávajú niektorí, lebo sa s tým horšie robí. Keď dáte rohovník, pekne sa zatiahne do rohu, ale okapová lišta, ten nos tam zavadzia a nie je to úplne také jednoduché urobiť. Je to náročnejšie a hlavne dlhšie to trvá pekne zatreť tú okapovú lištu. Však choďte sa pozrieť aj vy na svoju fasádu, ak máte zateplené, či tam tie okapové lišty máte, alebo či máte použité iba klasické rohovníky, možno budete prekvapení. No ďalší bod je vonkajšia teplota, to je hlavne téma na toto ročné obdobie, keďže máme pomaly zimu, už sú aj minusové teploty. Na lepidle, na obale je napísané, že spracovateľnosť do plus 5 a takisto aj keď lepidlo schne, musí byť plus 5 najmenej. Ja to robím tak, že ešte keď je plus 2, tak dobre. No a keď je menej ako plus 2, tak už v noci hlavne, tak už nerobím. Pretože lepidlo môže zamrznúť, no a potom nebude držať tak, ako má. Môže aj celé odpadnúť od toho zatepľovacieho systému. Ešte pri lepení izolačných dosiek to až taký problém nie je, pretože stena má vyššiu teplotu, tam nie je také riziko zamrznutia, ale hlavne sa to týka, keď sa sieťkuje, keď sa robia špalety, rohovníky, keď sa nanáša sieťka a samozrejme aj farba, tá tiež sa nemôže robiť, keď je okolo nuly alebo pod nulou. Ale v praxi, teraz tuto na okolí sa zatepľujú 3 domy, no a minulý týždeň boli mrazy, v noci aj minus 5, minus 6, tak ja som nepracoval na svojom zateplení. No a veselo sa naťahovalo lepidlo, všetko cez tie najväčšie mrazy, tak neviem, ako to bude držať. Takisto aj penetrácia, farba, takže dávajte si na to pozor, pretože firma im na tom vo veľa prípadoch nezáleží, čo s výnimkám a robia aj keď mrzne vonku. Ešte som počul aj také, že hovoria, že pridávajú nemrznúcu prísadu do lepidla. No tak som si pozrel technický list tejto prísady, že čo to je. Tak je to, aby sa mohlo pracovať s materiálmi do 0 stupňov, čiže stále nemôže mrznúť. Na obale je napísané, že vhodné až do minus 10, no ale keď si prečítate tie podmienky, tak to sa jedná iba vtedy, keď sa betonuje. Samotný betón musí mať aspoň plus 10, no a takisto väčšinou sa to využíva, keď sa betón odlieva do foriem. Tá forma ešte musí byť zakrytá, aby sa tamto teplo udržalo, čiže v podstate vôbec to nie je použiteľné na sieťkovanie, kde máte pár milimetrovú vrstvu, tak to by muselo byť celé to lepidlo zmiešané s nejakou nemrznúcou zmesou, čo ani neviem, či existuje, možno hej, ak viete, dajte vedieť.
No takže táto vonkajšia minusová teplota je dôležitá, aby vám to nezamrzlo a neodpadlo časom. No ďalší bod je spôsob lepenia izolačných dosiek. O tom hovorí norma ETICS, čo je v podstate taký základ, z ktorého sa vychádza pri montáži kontaktného zatepľovacieho systému. No a tá vo všeobecnosti povoľuje iba 2 druhy lepenia, čo sa týka lepidla, na buchty alebo terče, ale iba s použitím rámika po celom obvode. Rámik nemôže byť prerušený. No a potom druhý spôsob je celoplošné lepenie. Pri celoplošnom lepení sa lepidlo nanáša murárskym hrebeňom. No a to je najlepšie, najistejšie, ale zase musí byť rovný podklad. Keď nie je rovný podklad, tak nemáte to moc na tých pár milimetroch ako vyrovnať. Na buchty alebo na terče, s čím som sa stretol, že sa veľakrát tak robí, tak to nie je dovolené. A to hlavne z toho dôvodu, že keď sú buchty, tak medzi zatepľovacími doskami a múrivom vzniká medzera. No a cez tejto medzere môže vzniknúť komínový efekt, keďže teplý vzduch, ktorý ohrieva stena, ide hore, no a zase by sa nasával studený zo spodu. No a tým, že by vznikal tento komínový efekt, tak by teplo, ktoré vlastne má ten zatepľovací systém držať, by odchádzalo preč. Čiže zateplenie by nebolo ani zďaleka také účinné, ako by malo byť. Boli by tam vysoké straty. No a tento rámik, ktorý ide po obvode izolačných dosiek, ten má práve zamedziť tomu, aby tam nevznikal tento komínový efekt. Čo sa týka lepenia na purpenu, tak tam by som si dal tiež pozor. Tá norma ETICS to dovoľuje iba vtedy, keď je to ako celý systém certifikovaný od výrobcu. To znamená, že vtedy musíte použiť od toho istého výrobcu podľa toho certifikátu, aký na to má aj penu, nemôže to byť hociaká, musí to byť priamo určená na lepenie fasádnych dosiek a celý ten systém, ktorý ten výrobca ponúka. Musí to mať certifikované. No ďalší bod číslo 5 sa týka brúsenia polystyrenu. Polystyrén pred nanesením lepidla a sieťky je potrebné prebrúsiť, a to hlavne z 2 dôvodov. Prvý dôvod, aby sa vyrovnali nerovnosti medzi jednotlivými doskami, no ale druhý dôvod je taký, že keď svieti slnko, tak polystyrén má tendenciu zvetrávať. Mení sa na taký jemný prášok a chytá aj takú žltkastú farbu. To môžete aj, keď už je taký nažltlý ten polystyrén, a prejdete prstom po doske, ostane vám na rukách taký jemný prášok. No a samozrejme na tomto prášku lepidlo moc nedrží, takže vtedy je potrebné celoplošne vybrúsiť polystyrén. Je dôležité neprebrúsiť iba hrany, ale naozaj celoplošne, obzvlášť teda, keď už ten polystyrén je taký zvetraný trochu. Lebo keď sa prebrúsi iba lokálne nerovnosti a niekde už je ten polystyrén chytený, že už sa mení na taký prášok, no tak tamto lepidlo nebude držať tak, ako by malo, no a môže ho začať počase odúvať. Takže vždycky najlepšie to prebrúsiť celoplošne. No bod číslo 6 je zle urobená alebo úplná absencia výstuže v rohoch okien a dverí. Rohy okien a dverí sú kritické miesta, kde majú tendenciu vznikať praskliny. No a na to, aby sme týmto prasklinám zamedzili, tak sa používa zdvojená sieťka. Čiže vtedy, keď sa robia špalety, je potrebné aplikovať taký špeciálny štvorec s vyrezaným rohom na všetky rohy, aby tento roh bol vystúžený a aby nevznikali v ňom praskliny. Veľakrát sa stáva, že neurobia takýto tvar, ale že tam dajú iba jednoduchý obdĺžnik a vtedy to nie je dostatočné, praskliny by sa mohli počase objaviť. A pritom to vôbec nie je zložité, stačí si odrezať pásik 25 cm zo sieťky, rozrezať ho na poli, potom ešte raz na poli, no a z týchto štvorcov už iba prehnú na polovicu a pod 45 stupňovým uhlom odrezať asi 10 cm. No a vznikne taký pekný štvorček s výrezom presne do rohu, to pasuje. No a potom sa nemusíte obávať, že vám to časom praskne. Posledný 7. bod je trochu iný a netýka sa zateplenia stien, ale zateplenia stropov, pretože častokrát je to veľmi podceňovaná téma, hlavne pri rekonštrukciách. Pri novostavbách väčšinou nebýva problém, tam sa dbá na to, aby bolo v podkroví dostatočná hrúbka izolácie, dobre to spravené, ale pri rekonštrukciách to môže byť naozaj problém, že ľudia zateplia steny aj 20, čo je super, ale poval ostane tak, ako bol, prípadne je tam iba 5 polystyren častokrát, niekto tam má iba škvaru. No a teplý vzduch má tendenciu stúpať hore, no a práve preto sú tieto stropy kritické miesto, kde naozaj veľa tepla dokáže utiecť. No a ľudia si aj neuvedomujú, koľko tepla im tam uteká, za ktoré musia platiť náklady navyše. Vo všeobecnosti existuje viacero materiálov, ktorými je možné zatepliť strop alebo podkrovie. Hlavne také základné, čo sú tak minerálna vlna, potom striekané izolácie,
potom sú to fúkaná celulóza, no ale takisto môže byť aj polystyren, prípadne styrodur. Tie sa používajú hlavne, keď sú rovné strechy. No zateplenie stropov a podkrovia to je dosť taká obširná téma, tak ďalej by som to tu nechcel moc rozoberať, ale skôr plánujem pripraviť ďalšie video, kde sa povenujem tejto problematike, aj aké problémy a chyby sa vyskytujú pri zateplení stropov, lebo tam treba naozaj dbať na to, aby bola parotesná fólia dobre urobená, takisto aby bola dostatočná hrúbka izolácie, lebo aj tu sa stretávame často, že nie je to dobre urobené, nie sú doriešené detaily. Takže do budúcna určite plánujem urobiť video o zateplení stropov. No tak ak vás ešte niečo zaujíma konkrétne ohľadom zateplenia, tak ľudne sa opýtajte v komentároch. Budem rád a takisto aj za každý like a odber. Ahojte.